Je tu ďalší diel série Google zošity s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať funkciám filter, rôznemu počítaniu a aj sčítaniu. Vyberieme si nejakú takú oblasť. Nastavíme veľkosť písma na 36, to by mohlo stačiť. Klikneme do bunky na iMacu s tlačím. Keď sa mi tu objaví kurzor, to je dôležité. Ctrl, Command, medzerník. Na Windows by to malo byť Windows a bodka. Vyberiem si nejaké zvieratá. Dajeme tomu túto kačicu. No a vedľa napíšeme, koľko kačic máme. Dajme tomu, že 5. Tu si môžeme dať nejaké iné zviera. Musí tam ten kurzor blikať. Dáme tam, dajme tomu, že motýla. Motýlov bude 100. A dáme ešte nejaké tretie zviera. Kurzor blika. Dáme tam tigra. Dáme troch tigrov. Zopakujeme motýla. Tých bude, dajme tomu, 234. Ešte môžeme dať aj jedno zviera. Zopakujeme toho tigra. Dáme jedného. No a teraz chceme to odfiltrovať. Takže aby sa mi zobrazili, dajme tomu iba počty tigrov alebo počty motýlov. Necháme si tu nejakú medzeru. No a ten filter môžeme dať tu. Takže rovná sa funkcia filter. Klikneme na to, aby sme mali pomocníka, otáznik, rozsah. Budeme filtrovať túto oblasť. Potom ďalej tam bola bodkočiarka. A čo je takto posvietené, to máme urobiť podmienku. No, chceme dať podmienku, že v tomto stĺpci musí byť niečo, čo sa rovná, musia byť úvodzovky, pretože to bude ako text a emoji je text, čo sa rovná, dajme tomu, tigrovi. Ako tam máme chybu, ten tiger sa tam neobjavil. Tiger. Kde je tu? Malo by to byť v poriadku, enter. Zväčšíme tie čísla aj v tomto stĺpci na tú 36 a vidíme, že nám to odfiltrovalo tigrov. Teraz to môžeme tak upraviť, že nejaké poličko si dáme, ktoré prepojíme s týmto vzorcom. Je to poličko D1, tak ten vzorec upravíme tak, že v A5 bude to, čo je v bunke D1. To je bunka, tam nebudú úvodzovky. Úvodzovky sú iba pri texte, pri emoji. Takže D1. D1 chcem. Teraz, lebo tu nemám nič. Dajme tomu toho motýla. Kurzor blika. Motýlik, kde si tu. Enter. A vidíme, že to, čo dáme tu, to sa objaví aj tu. Môžeme sem dať, dajme tomu tú kačicu. Klikneme, aby tam bol kurzor. Kačica je tu. Enter. Kačic 5. No a teraz, aby sme tam nemuseli stále vyberať, môžeme urobiť z tohoto, z tejto bunky údaje, môžeme z toho urobiť overovanie údajov. Zoznam z rozsahu budeme pozerať, z tohoto nech urobí zoznam. Čiže z A1 až A5. A1, dvojbodka A5. Dobre. Zobraziť rozbalovací zoznam v bunke. Uložiť. A máme tu rozbalovací zoznam. Dáme si motýla, dáme si tigra.
Pozrieme sa, čo by sa stalo, keby sme v tom overovaní údajov toto dali fuč uložiť. Nemáme tu ten zoznam, my sme to museli písať. My to tam chceme mať. Takže, kde to máme? Overovanie údajov. Chceme ten zoznam zobraziť. Uložiť. Samozrejme, môžeme to aj meniť. Nemusíme iba to. O, kurzor bliká. Dáme, či tam nájde takéhoto červíka. Aby sa nám neobjavovali chyby, môžeme tie údaje trocha tak uzamknúť, overenie údajov. Pri neplatných údajoch odmietnúť vstup. Uložiť. Tak, neplatný údaj. Ideme takto. 5. Motýl. No, teraz to skúsime zmeniť. Kurzor tam bliká. Dáme tam niečo iné, jednorožca. Vyskytol sa problém. Takže toto je, ako funguje filter. A teraz ideme počítať. A tie vzorce, ktoré použijeme, si budeme písať. Tak ideme naskôr použiť vzorec počítaj. Tento. A dám to všetko veľkým. Ten vzorec dáme sem, rovná sa. Spočítaj. Počet číselných hodnot množiny dát. A ideme, že koľko je tu čísel. Enter. 5. Súhlasí. Keby som toto zmenil, dajme tomu 5, že tam dám 5 kusov. Takto. Enter. Vidíme, že sú tu iba 4 čísla. Toto by malo fungovať naďalej. Keď dáme kačicu, sa objaví 5 kusov. Dobre. Teraz ideme sem. Ideme na ďalšiu možnosť. Na funkciu spočítaj všetko. Dáme rovná sa. To je s týmto ačkom. Počet hodnot množine dát. Takže všetkých, nielen číselných, ale všetkých. A ideme tento rozsah, enter, 5, pretože ráta aj toto. Keď sme tam dali medzeru, dajme tomu, vymažeme takto, 4. Medzera sa neráta. Skúsime, čo nám to urobí pri tom tigrovi, ani to sa tu neobjavuje. Môže byť počítanie s podmienkou. Dobre, už nemáme tu veľkosť, môžeme presunúť aj, no to by bolo príliš, dáme to takto. Zatiaľ nám bude stačiť toto a tu dáme tu 36. Takže čo bude robiť, počítaj ak count a ak podmienený počet v rámci rozsahu. Máme tu rozsah, máme tu kritérium. Môžeme si dať podrobnosti, rozsah je jasný a tá podmienka sa dá do úvodzoviek. Takže dáme toto. Teraz ide bodkočiarka. A podmienku v úvodzovkách dáme, že to bude väčšie ako 2. Dve čísla tu väčšie ako 2. 234 a 100. Keď toto zmeníme, dajme tomu na 4, tak vidíme, že sú 3. Môže tam byť viacej podmienok. Môže to byť počítaj a esko. Rovná sa. Takže počítaj a toto. Spočíta hodnoty v závislosti od viacerých kritérií. Vidíme, vždy musí byť taká dvojica. Rozsah, podmienka. Takže ideme tento rozsah. Koľko je tam čísel väčších ako 5. Takže
vidíme podľa tohoto, že musí ísť bod kočiarka. Teraz podmienka, vidíme, že je v úvodzovkách. Dáme väčšie ako 4. Nasleduje opäť bod kočiarka. Ten pomocník je dôležitý. Opäť dáme ten istý rozsah. Tento rozsah. Opäť bod kočiarka. A v úvodzovkách podmienku dáme, že čísla menšie ako 100. Takže väčšie ako 4 a menšie ako 100. 0. Zmenšíme. Máme to menšie ako 100. No dáme miesto tohoto, dáme tomu 67. 1. Pasuje to. Môžeme spočítať aj počet prázdnych poličiek. Takže ideme zmeniť túto funkciu. To je spočítaj. Dám to pod to. Mám ešte miesto. Z tohoto si urobím tiež veľké 36. No to by ešte mali byť 36. Dobre. Môžem ísť aj sem. Takže spočítaj prázdny blank. Tak by to malo byť. Tento riadok s týmto riadkom vymažem. Odstrániť. Vymazať riadky. A dáme odstrániť. Tak. Dáme rovná sa. Spočítaj toto. Počet prázdnych hodnot v rozsahu. Tu môžeme križikom zatvoriť. Otadiaľ to, potadiaľ to. Tu nám dáva výsledok. Jedna prázdna hodnota tam je. Táto bunka. No a teraz môžeme, že koľko je tam jedinečných hodnot. To by malo byť takto. Myslím, že takto. Rovná sa. Spočítaj toto. Spočítaj počet jedinečných hodnot. A ideme na toto. Enter. Je tam trojka, lebo sú tam tri druhy zvierat. Kačica, motýl, tiger. Ak by som dal kačicu preč, tak sú iba dva druhy zvierat. Funkcia sum je úplne jasná, tá sčíta. Takže dáme sem sum. Zväčšíme to na tú 36. A dáme rovná sa. Spočítaj tieto čísla. Enter. Ešte raz. Sum. Vyberieme toto. A toto dávame. Enter. 305. Dáme tam nejaké jednoduchšie čísla. Tu dáme 6. Takže 240, 244. Zväčšíme si aj tento riadok, aby to bolo pekne vidieť. Takže 5 kusov sa vynechá.